Čaute, dneska vám chcem ukázať len také veľmi krátke video, ako sa dá dobre vyčistiť fľaša, povedzme od červeného vína. Dostala sa mi do ruky takáto použitá fľaša, asi v tom bolo nejaké červené alebo ovocné víno, vyzerá skoro nepoužiteľná a ukážem vám, ako sa dá veľmi ľahko vyčistiť. Tých postupov a tých spôsobov je asi viacej. Klasicky je taká tá veľká vinárska kefa, poprípade ostrý piesok dovnútra, dá sa magnet zabaliť do nejakej handry, zvonku s druhým magnetom pohybovať na tom mieste a podobne, ale čo sa mi osvedčilo, bola rada od kamaráta Mira, obyčajne Savo. Samozrejme, že fľašu som najprv umyl s jarovou vodou zvonku, zvnútra, s tou spomínanou vinárskou kefou, všetko, čo sa dalo, ale to Savo je práve dobré na všetky tie také zažraté kúsky toho červeného, ktoré nejdú sa tam nejako dostať, neviete to nejako zoškrebať a to Savo ich krásne rozpustí. Stačí tam teda takto trošku toho Sava naliať a len krúžiť práve po tých plochách, kde je to také najhoršie, také zažraté a ono sa to fakt do pár minút celé uvoľní a celé to pekne povolí. Samozrejme, že potom treba sa zbaviť poriadne toho zápachu po tom save, treba to veľmi dobre vyvetrať, nechať to tam pár dní vodu, povedzme, znovu s tým pieskom, s tou kefou, dobre vyčistiť, vypláchnuť, ale dá sa toho zbaviť a nie je to samozrejme potom v ničom cítiť. Robil som to už párkrát a ako vidíte, funguje to veľmi dobre. Samo sa to vlastne uvoľňuje z toho a fakt do pár minút je to hotové. Takže keď budete potrebovať, môžete vyskúšať. Dúfam, že sa vám to zíde. Fľaša táto je zachránená, krásna, čistá, môže ísť do nej medovina. Tento rok rozmýšľam, že by som vyskúšal trnkovú. Takže a tu už môžete vidieť. Fľašu som ešte raz opláchol s čistou vodou, trochu z jarky, vonku znuka a fľaša ako nová. Fakt to funguje dobre. Držte sa a hor sa na trnky a šípky.